priatelia, stále dobrí. Končí sa ďalší rok. Rok, v ktorom sme sa znovu snažili byť stále s vami, takými možnosťami, akými sa to len dalo. Keď sa to nedalo, tak sme vám pripravili aspoň video a to sme urobili aj dnes. Blížia sa Vianoce a ja by som vám chcela zapriať, aby ste mali naozaj krásne Vianoce, aby ste boli zdraví, aby sa vám podarilo byť s blízkymi, ktorých máte radi. Pre mňa čaro Vianoc znamená aj vôňa koláčikov. A takáto neodolateľná vôňa ma prilákala sem do kaviárne Pressburg Bagel, kde manželia Lenka a Tomáš pečú neuveriteľne perfektné bagle. Ja som to vždy volala bratislavské rožky. Moja babička ich robila presne také isté. Napriek tomu, že Lenka je hodne mladšia odo mňa, aj od vás, aj od mojej babičky, radi by sme vám teraz ukázali, ako to vlastne robia oni. Dobrý deň, ja sa volám Lenka a dnes vám pripravím tie práve bratislavské bajgle. Takže z vopred prípravného cesta sme si urobili guličky, ktoré si rozvalkáme na takéto ovalčeky. A postupne ich plníme plnkou, buď makovou, alebo orechovou. Teraz si chytíme rohliček, pekne si ho zatočíme. Makový má tvar takej podkovičky a orechový. My, naša firma ho robí z roku 1590, keď vytvorili prvý rohlík na Hviezdoslavom námestí v tvare polmesiaca. Toho sa držíme. A pekne, keď si ich naložíme, tak ich natrieme žltkom, necháme postať, aby chytili mramor a šup s nimi do rúry. Dobrý deň, milí diváci, ja som Tomáš a teraz nastupujem ako posledný hráč v tejto firme, ale viete, ako sa hovorí, nakoniec to najlepšie a idem tie rožčeky zatrieť. Po natretí potom ich ešte necháme odstať a dáme ich vypiecť. A čaro je na svete. Ideme do finále a pri zamrazení tých rohlíkov príde mramor. Po vytvorení mramoru ho potom dáme do finále do rúry, predhriatej vopred a dielo je dokonalé a dokončené. Keď máme rúru už dostatočne predhriatú, tak ich pečieme cirka pri 200 stupňoch plus minus 10 minút. Po 8 minútach zhruba sú takto krásne rožčeky upečené a sú pripravené prísť rovno ku vám a samozrejme s láskou. Vážení diváci, Pressburg Bagel. No, ďakujem. Tak, Majka, čo si si napiekla, to si pekne spávaš. Ďakujem veľmi pekne Lenke a Tomášovi za to, že nás pustili do svojej kuchyne a podhalili trošku tajomstvo pečenia takýchto úžasných bajglov. Sama som si mala možnosť vyskúšať, že to nie je také jednoduché a som veľmi rada, že som mala túto príležitosť. A vám by som už len chcela ešte raz popriať naozaj krásne Vianoce, pokojné a možno aj s takýmito dobrotami. Tak, milá Majka, ďakujeme pekne, že sme mohli spolupracovať na tomto videu pre organizáciu Stále dobrý. Ďakujeme pekne.